Takže, ako ste si mohli všimnúť, kúpil som si Prime. A hovoril som, že urobím taste na tento aj tento. Tak si s tým poďme si to ochutnať spolu. Jo, takže, je si ho otvoriť. Chvíľku počkajte. To si ťa oprem o toto. No to jedno bude takto. Takže mám ho otvorený. Je to teda tento Ice Pop. Počúvajte. Fuj. Chuť to jak dajaký liek a voní toto isté. Takže poďme si otvoriť tento Lemon Lime. Chučí to a voní to jak nejaká limonáda, ale extrémne sladká. A teraz si postavím mobil od toto. A idem odchúchnuť Blue Raspberry. Hovorí sa ináč, že Blue Raspberry je najlepší, tak uvidíme. To actually je dosť sladké a aj dosť chutné. Takže už viete, ktorý si môžete kúpiť. Čus.